Ahojte všetci poslucháči Sub FM a sledovatelia podcastu Keep Your Vibe. Dnes tu konečne mám tú česť privítať ženu. Je to vlastne tretie nahrávanie a prvá žena. Je ňou Miška Hulíková, ktorá nám prišla porozprávať o svojom životnom príbehu, o tom, čo ju formovalo a kde nastal u nej taký ten jej najsilnejší zlom v živote. A dostaneme sa vlastne k téme bdelej kómy, ktorá je za mňa veľkou výzvou a určite veľmi, veľmi zaujímavou, silnou témou pre úplne každého, kto sa jej iba dotkne. Takže Miši, vítaj. Ahoj Peti, veľmi pekne ďakujem za tvoje pozvanie, veľmi si to vážim a som veľmi vďačná vesmíru, že mi to takto umožnil a zase sa mi potvrdilo, že žiadne stretnutie nie je náhodné. Áno, my v tomto veľmi ideme obidve, že v podstate náhody neexistujú a ja som veľmi vďačná za to, že si to pozvanie prijala a že si prišla, takže poďme k tvojej životnej ceste, Miši. Moja prvá otázka je vždy vlastne, kto si? Kto som? Tak na touto otázkou som dlho premýšľala a hlavne som si všímala na tých rôznych retritoch a stretnutiach, že ako ľudia reagujú na túto otázku. Ja som taký pozorovateľ, sa dá povedať. A čo som si všimla, že veľa ľudí sa definuje svojim povolaním alebo vlastne menom. A mne to tam nejako nesedelo, lebo dobre, tak v marxizme, že vlastne vo feudalizme, že to bolo vždy nejako takým tým spoločenským postavením, kto čo, kde pracuje. A mne to tam nejako nesedelo, lebo kebyže som sa začala ja definovať, kto som prácou, tak to by bolo nadlho, lebo mám veľmi veľa smerov. A mne tam tak nejako vyšlo, že som myšia, ktorý miluje život, má rád slobodu a bere veci, ak prichádzajú, že dobre, keď to zoberieme z toho duchovného hľadiska, že sme tu nejaká duša, ktorá si prišla niečo odžiť, že je tu viacej tých smerovaní, ale takú nejakú jednotnú odpoveď na to, kto som, to záleží asi podľa toho, že kde s kým sa stretnem, tak odpoviem. Áno, jasné. Hej, že vlastne je tam tá vibrácia, ktorú zachytíš a chytíš ju a vlastne je to veľmi, veľmi prírodzené. Ešte prosím ťa, poď trošku bližšie k mikrofónu, aby sme to dobre zachytili. My sme túto otázku vlastne rozoberali aj v hlasových správach spolu raz a veľmi sme si tam aj v tejto oblasti sadli. Keď sa vrátime do tvojho detstva, tak aké sú tie tvoje prvé momenty, ktoré si pamätáš v tomto priestore? Alebo že kedy si tak začala vnímať, že túto ja som a že čo ma tu vlastne čaká a aké boli tvoje predstavy, že ako si predstavovala, že bude ten životný príbeh nejaký vyzerať? Ako keď sa tak zamyslím na moje detstvo, tak ja si myslím, že tie také nejaké, že negatívne to nazvime, také skúsenosti, že to väčšinou to dieťa nejako vytesní, ale ja si pamätám také príjemné zážitky, že najkrajšie som mala vlastne takéto prepojenie s prírodou, prázdniny u babky, u detka, že my sme vlastne vyrastali na roli, chodili sme na traktory, chodili na cibulu, že bolo to také príjemné obdobie, bez starostí. A ja som aj vďačná za to, že som vyrastala v takej celistvej rodiny, že mám úžasných rodičov, že dali mi to, čo bolo v ich sile, že chceli samozrejme vždy len to najlepšie, aj keď samozrejme to zanechalo nejaké tie podvedomé stopy, ktoré si teraz riešim. Áno. Ale ja som veľmi vďačná za to, že v akej rodine som vyrastala, za mojich rodičov, ktorých mám veľmi rada, som im vďačná za všetko, čo nám vlastne umožnili. Ale sú také momenty z detstva, ja si myslím, ktoré ovplyvnili môj život, napríklad tým, že môj otec vždy cestoval za prácou, či do Ruska, do Mongolska, že bol vždy niekde, vlastne bol, dá sa povedať, neprítomný, lebo teda išiel za tým zárobkom a mama prebrala teda tú rolu toho muža, že nás vychovávala a sa starala po každej stránke, že mama je taká, že ozaj starostlivá mama, že sme od nej tú bezpodmienečnú lásku zažívali, ale to cestovanie otcové a potom my sme sa vlastne, mama sa rozhodla, že pôjdeme za otcom do Mongolska. Ja si myslím, že aj to bol taký nejaký bod, ktorý ma dosť ovplyvnil, to, že sme žili vlastne v Mongolsku.
No ale z toho detstva to sú také dva záchytné body, ktoré ja si myslím, že mňa a môj život ďalej dosť ovplyvnili. To je prázdniny vždy u detka, na roli prepojené s prírodou, taká sloboda, také, že ozaj, že tam som čerpala a teraz ešte, aj keď mám nejaké náročnejšie obdobie, tak sa vždy rada vrátim na tie role, kde sme vyrastali a že tam, keby že to napätie všetko opadlo cez to, keď sa nacítim na to, čo sme tam vlastne zažili v tom detstve a potom to cestovanie, ako to mi zostalo, že aj keď som bola malá, tak som videla lietadlo, tak som úplne, že to tak so mňou rezonovalo, vždy som kývala lietadlu, že oni určite letia do Mongolska. že toto sú také dva záchytné body, ja si myslím, že ktoré mňa ovplyvnili a dobre, že ako tá výchova mojich rodičov bola taká viac menej smerovaná, že sme slobodní, že vždy tam apelovali spánok, strava, pohyb, hej, že to sú také tie základné veci, ale vytvoril sa vo mne aj silný perfekcionizmus, čo potom ovplyvnilo veľmi môj život neskôr, že vlastne všetky krúžky možné, ale zase vtedy to bolo utrpenie pre mňa, ísť na gymnastiku, na balet a neviem kam všade, ale zase mi to dalo veľké plus potom neskôr do života, že to sú také asi záchytné body, ktoré ovplyvnili moje detstvo. Áno, my sme to mali veľmi podobné. Mňa toto veľmi baví na živote, že ti prídu ľudia, aj niekedy, ktorých absolútne, že nepoznáš a stretne sa s nimi prvýkrát a zrazu, keď si dovolíte zdieľať svoj niečo, aj iba útržok zo životného príbehu, tak zrazu prídeš a úplne si aj pospomínaš, že áno, vlastne toto sa dialo aj v mojom životnom príbehu a bolo to také podobné, aj presne ten feeling, napríklad toto, že babka, detko, to bolo presne u nás a presne, že role a pestovalo sa a fungovali sme takým tým spôsobom života vlastne ako deti, kedy sme boli veľmi prepojení aj s tou zemou a aj s prírodou, že moji rodičia tiež dbali na to, že sme chodili veľa do lesa a lyžovať a podobne, takže to bolo tiež pre mňa také veľmi pekné. No a my sa môžeme presunúť vlastne v podstate pomaličky z tohto základu, ktorý si dostala k tomu hlavnému zlomovému bodu, ktorý teda tvoj život ovplyvnil aj teda život celej vašej rodiny úplne. No ja musím tak otvorene povedať, že sa mi dosť ťažko o tejto téme rozpráva, lebo to je... Ako dlho som o tom vôbec nedokázala rozprávať, že sa mi hneď spustili slzy. No ja vlastne rozdeľujem môj život pred autonehodou môjho brata a po autonehode, že to sú dve rozdielne etapy v mojom živote, aj tá komunita ľudí, ktorá vlastne sa okolo mňa pohybovala, že to boli úplne aj to moje zmýšľanie. No vlastne ono sa to stalo 3.11. v roku 2006, mal môj brat vtedy 21-ročný chalan vážnu autonehodu. Fú. A to na ten deň nedokážem zabudnúť, hej, že keď mi rodičia teda oznámili, že brat je v nemocnici, mal autonehodu, ja teda žijem v Rakúsku, vo Viedni a ja som sadla hneď v ten moment do auta, som letela, no, oni mi vtedy vlastne nechceli povedať, že vlastne čo už oni vedeli, to bolo vtedy nejak už od 10.11. večer, ma pustili do nemocnice, vtedy sa všetko vybavovalo cez známych, si povedzme, ako to je. Takže keď som tam prišla, teraz som tam videla toho brata, tam sa jednoducho niečo udialo, že vidím brata, ktorému doktori diagnostikovali, že do pár dní zomrie a že už vlastne tam nebude, ale ja som ho tam videla a ja som videla, že on dýcha, že veď on tu, ja som si to nechcela pripustiť a ja som ani nedokázala plakať, ja som nedokázala nič, ako ten stav, bol to taký divný stav, že vtedy sa že zrútil celý môj svet, lebo s bratom sme si veľmi dobre rozumeli. A vlastne tým, že vlastne ja som tedy ani nedokázala plakať, ja som sa nejako tak uzavrela, že od toho momentu, že hoci čo sa stalo, ja som nedokázala plakať. Mne to bolo divné, že ja kebyže som uzavrela to moje srdce, že som nechcela cítiť tú bolesť. Potom si ma to počkalo po rokoch, že ja musela som ísť aj do tej bolesti. No ale vlastne tie diagnózy lekárov nás viac dali na kolena, ako tá celá situácia vyzerala. Vlastne tedy povedali, hej, ideálny darca orgánov a neviem čo. Ako nás to celú rodinu dalo úplne že na kolena. Lebo človek
teda ani nevie, vtedy mu teda diagnostikovali, že bdelá kóma. My sme ani nevedeli, čo to je bdelá kóma, nikto pred 19 rokmi, že to bolo úplne, že šok, hej, pre celú rodinu. Každý si to, či otco, mama, ja, sme si to spracovávali podľa svojho. Ja som sa dosť uzavrela do seba, išla som do výkonu, práca, škola, pomoc rodičom. No ale k tomu momentu vlastne, že jak som tam bola, ja som stále cítila, že on tu je, že to je hovadina, že jak to lekári hovoria, že to on necíti, on nevníma, ale to tam boli nejaké také tie vnútorné pocity. No a ja som vtedy bola dosť, že z toho, hej, že každý deň sme boli v nemocnici za ním a teraz že som sa dostala ako do takého momentu, že som bola tak veľmi vyčerpaná a jak som vždy, lebo ja som chcela cítiť tú jeho energiu, ja som chodila, spala vždy v jeho izbe. Ja som sa zrazu dostala do takého nejakého divného stavu. Vtedy to bolo pre mňa úplne, že nepopísateľne, ja som nevedela, ako som vyčerpaná, no dobre, tak telo mi nejako vypadáva, že ja som také, akéby, že mimo priestorové vnímanie a ja som ho cítila, ja som tam niečo cítila, ale vtedy to bolo slovami, akéby, že neuchopiteľné. A to ma priviedlo k tomu, že som išla do toho, že čo to bolo, hej, že som ale nedokázala to nejako uchopiť slovami, že bol to nejaký divný stav, som sa zdôverila iba mame, že ja tu niečo cítim, ja tu cítim jeho energiu, že on neodchádza, že on tu je jednoducho, nech mi žiadny doktor nevraví, že tento pacient nevníma, lebo my sme vlastne, keď doktori vraveli, že on na nič nereaguje. A my keď sme prišli k nemu, jemu sa zrýchlil tep, zmenila sa mu farba pokožky, začal sa viacej potiť, to bolo úplne viditeľné, že on nás vníma, že my sme tu. No a potom my sme si povedali, že dáme do toho všetko a to odporúčam aj každej rodine, že nenechať sa dať nejako zlomiť tými diagnózami lekárov, ale ísť podľa toho takého svojho vnútorného kompasu a dať do toho všetko, čo je v našich silách a už zbytok ozaj nechať na ten vesmír Boha, alebo ako to má kto pomenované, ale že dať do toho všetko, čo je v našich silách a brať, mne sa páči veľmi, čo vlastne povedal pán profesor Gerstenbrand, on sa zaoberal témou pacientov v bdelej kóme 30 rokov, urobil veľké štúdie, čo je veľmi smutné, že naši lekári sa vôbec týmito štúdiami nezaoberajú. A on vravil, treba k týmto pacientom pristupovať ku každému jednému, ako keby boli 100% schopní rezistencie, že sú vlastne schopní 100% regenerácie. A nie, že teraz povedať, že tu už nie je šanca, odpíšu toho pacienta, nič nerobia, aj keď by, že aj tá operácia mozgu veľakrát by pomohla, ale oni to úplne tak berú, že dobre, stojí to štát veľa peňazí, ale je to žijúca bytosť a takto odpísať tých pacientov, že stačí si naštudovať niektoré tie štúdie zo zahraničia a netváriť sa, že nie, lebo vlastne tie diagnózy lekárov položia tie rodiny na kolena a tie rodiny potom už nemajú ani silu, alebo nikto im nedáva nádej, tak vôbec nič preto nerobia. Pozbierať sa a vlastne stať z toho bodu, do ktorého sa dostali a ako keby ísť ďalej a vlastne oni zavrú ako keby nádej niekedy. Áno, presne. Vieš čo, ja to veľmi vnímam aj čo sa týka vlastne onkologických pacientov, že zavnímala som veľmi veľa príbehov, kde prišlo k zázračným vyliečeniam, ale bolo to presne cez rebeliu toho pacienta ako keby a tej rodiny, že si povedali, že ale tak toto nebude. Že toto nie je môj koniec. Hej? A že tým vedomím, ktoré oni ako keby mali, tak prepísali tie diagnózy tých lekárov. A ono z jednej strany je to také veľmi smutné, že sa dejú takéto veci a že vlastne nie je tam empatia a taký ten milý prístup, dobrý, podporujúci. A z druhej strany vlastne niekedy dostaneme tú facku a tou, ako keby nedostaneme tú dôveru od tých lekárov, hej, ale dostaneme ju napríklad, ja by som povedala, že presne od toho života, vesmíru alebo Boha, alebo ako si to kto pomenuje a dostane tú dôveru, že to prebudí ako keby ten jeho vnútorný hlas, navníma sa naň a povie si tam presne to, že ja idem ďalej. Presne. A ja som vlastne aj hovorila veľakrát v súvislosti so svojimi diagnózami, ktoré mi boli vlastne stanovené a ktoré som tiež takýmto spôsobom vlastne prekódovala vo svojom živote, to nazvem. To, že keby sme postavili 10 zdravých ľudí
a teraz nejaký lekár, autorita im povie, že máte rakovinu a za 2 dní umriete, tak podľa mňa minimálne 5 ľudí sa tomu poddá. A že možno polovica si povie, že blbosť, že ja som zdravý človek. Vieš, že je to veľmi háklivá téma, citlivá, ktorej teda ako moje očakávania a moje latky sú nastavené tak, že buďme k sebe empatickí, buďme na seba dobrí a že poďme hľadať cestu, poďme to skúmať. Vieš, že pre mňa je vlastne nepochopiteľné to, že na Slovensku sa robí často to, že ja mám takéto hranice, túto sa uzavriem, toto je moja pravda, žiadna iná pravda neexistuje. Hej, že nech je to proste akýkoľvek človek a potom sa tu bojuje medzi sebou a nie sme schopní vlastne prijať tú rôznorodosť. Že prečo nemôžeme si povedať v niektorých situáciách, že dobre, mám to nastavené takto, ale veď tá pravda, absolútna pravda je pre mňa to, o čom sa nediskutuje. Ako náhle vzniká priestor na diskusiu, už to pre mňa nie je absolútna pravda, čiže dovolujem žiť každému svoju pravdu. A tým podľa mňa vieme úplne oceniť, že OK, je tu rôznorodosť, môže prísť niečo, čo ja nevnímam svojimi zmyslami a môže to prepísať aj vlastne životný príbeh alebo život niekoho na niečo úplne skvelé. Hej, že poďme otvárať tieto priestory, že nezatvárajme sa tu proste do toho, že to neexistuje, lebo to neviem vidieť očami, počuť ušami a ohmatať si to. Lebo veď vlastne je aj vedecky dokázané, že to, čo zachytávame zmyslami, je iba nejaké percento z toho celého všetkého priestoru, čo sa deje okolo nás. Hej, čo sa týka tých zmyslov, to by som tiež zase nadviazala na tých pacientov v ďalej kome, lebo vlastne, dobre, sme sa dostali do toho stavu, nikto nás nevedel nejako nasmerovať, tak ja som googlila krížom krážom a prvé, čo som vlastne absolvovala, to bolo ešte v tých prvých mesiacoch, tak bola vlastne bazálna stimulácia, ktorá najviac pomáha týmto pacientom v ďalej kome a to je vlastne stimulácia zmyslov. Že toho pacienta cez chuť, čuch. Vlastne my tu máme nejaké tie zmysly a tam vieme vlastne cez tieto zmysly stimulovať ten náš mozog, aby si spomenul alebo aby si uvedomil to svoje telo, lebo títo pacienti si vlastne neuvedomujú to svoje telo. No a mne tu potom cez túto, ako potom postupne som si, hlavne kvôli bratovi, že som mu chcela pomôcť, som išla k rôznym iným formám terapii, ktoré som sa potom učila, ale tuto k tým zmyslom, že mne to tak prípada, že keď si dáš človeka, ktorý vníma len 2D priestor, a teraz človeka, ktorý vníma 3D, tak má určité to zmyslové vnímanie, ktorý ten človek v tom 2D s tými svojimi zmyslami nedokáže vnímať toho človeka v tom 3D, že my máme určité zmysly a ja si myslím, že aj ten stav, do ktorého som sa vtedy dostala, že to bolo nejaké mimozmyslové vnímanie a pri tom našom bratovi, ako tým, že my sme sa museli s ním naučiť komunikovať nejakým iným spôsobom, tak keby, že sa nám vycibrilo ten nejaký 6. zmysel a tým, že aj človek je hypersenzitívny, čo máš aj ty, je nás tu nejakých 20% populácie, čo je veľmi zaujímavé, no ale tým, že sa nám vlastne vycibrilo, tak že sme sa dokázali na ňo nacítiť a toto sa mi potvrdilo tým, že sa vytvorila nejaká tá komunita tých rodín s pacientami v ďalej kome. Mne to viaceré tie rodiny potvrdzujú, že sa im ten 6. zmysel nejako viacej vycibril a dokážu, že oni dokážu s tým pacientom komunikovať, čo ten lekár nedokáže, lebo tam príde iba na pár minút, sa dá povedať, ale ten rodinný príslušník, ktorý trávi 24 hodín s ním, s takýmto pacientom, tak jednoducho to vnímanie sa mu nejakým spôsobom zmení a potom aj keď príde niekam do priestoru, tak je donútený, že už vníma, že aj cez to sledovanie, že to telo jednoducho ono reaguje. Vieš, že to sú vibrácie, to je matika, fyzika, ako to je neuveriteľné, že, ale normálne, že by ma to ani nenapadlo sa tým zaoberať, ale vlastne cez toho brata, že sme boli donútení, že aj tie iné zmysly si otvárať, tak ma to priviedlo na takú inú cestu, preto rozdeľuje môj život pred bratom, lebo vtedy som to vlastne tak nevnímala. Áno, ty si tam povedala vlastne pre mňa, úplne mi tam zarezonovala tá veta, že si nevníma svoje telo. A ja som bola teda aj na prednáške doktora Gábora Matého v Bratislave, ktorý rieši traumy. A ja milujem tému traumy a hnev a proste všetky ako keby také tie v úvodzovkách negatívne emócie, ktoré sú umelo potlačané, ale teda v rámci tej traumy my sa odstrihávame od svojho tela.
hej, že odstrihneme emócie, aby sme nemuseli cítiť tú bolesť a prepneme sa na takého určitého autopilota, čo si vlastne spomínala aj ty, že sa stalo tebe, že si išla do toho výkonu, aby si sa nemusela v tom cítiť a aby si prežila tú situáciu najlepšie, ako si vedela, lebo asi keby, že v tom momente, keď úplne, že nevieš čo, tak by ťa to mohlo zničiť a vlastne, že ten systém prežitia si nastaví to telo inteligentne tak, že ono dokonale vie, čo robí a vlastne prejde tá búrka a potom sme pripravení sa ako keby otriasť a dovoliť si tie emócie, že pre mňa to je veľmi úžasný nástroj, to telo a že čím ďalej, tým viac zavnívam to, že všetko, čím prechádzame, potrebujeme precítiť a dovoliť tomu telu, aby to cez to telo vlastne išlo von. Ty si ale, Miška, vlastne z tohto príbehu, že toto bol iba príbeh, hej, že vašej rodiny a už si spomenula, že iné rodiny a ty si dokázala vlastne z toho extrémneho, z tej extrémnej traumy celej vašej rodiny vlastne vystavať niečo, čo je pre mňa obrovsky inšpiratívne a obrovský klobúk dolu, teda pred tebou, že poď nám porozprávať k tejto tvojej činnosti, že ten tvoj brat vlastne otvoril taký úžasný priestor tým, čo sa udialo, že mňa to veľmi fascinuje. Minule tu bol so mnou Mirko Bereš, ktorý má teda tiež náročný príbeh a on ja proste nechápem, vieš, že moje vedomie je úplne, že wow, že títo ľudia, že ako dokážu uchopiť ja neviem, ako to mám nazvať, lebo keď sme vo svete duality, tak všetko je, že toto je zlé a toto je dobré, ale ono to je vždy dar vlastne, vieš, že keď to zavnímame do toho, že čo všetko nám tá situácia priniesla, tak vždy vlastne vidíme iba vo vedomí, že veď to bol dar, že veď sa otvorilo tým obrovský priestor, ktorý vlastne potrebuje podľa mňa zažívať aj kolektív. A ako keby aj tá rodina si tým prechádza vždy pre nejaké neviditeľné veci, ktoré sa tu dejú a že vlastne nás to prepojí naspäť ako keby so samými nami. Ako ono to znie možno veľmi kruto, ale ja som si prešla veľmi podobnou situáciou na sebe samej, teda kde som bola nútená sa tak spojiť naspäť so svojím telom a so sebou, že človek, ktorý si žije možno nejakú takú, že mu je dopriata tá perinka, tak povie, že bože, henta je aká krutá, vieš, ale ja to tak nemyslím a nemám tam teda ten zámer, aby som to vysvetlila aj ľuďom, ktorí nás nezávisle počúvajú. Takže poď otvoriť túto tému, aby sme vlastne ponúkli aj niekto, komu by sa možno udialo niečo takéto v živote, aby vedel, kam sa obrátiť a že už tu existuje záchytný bod, kde sú ľudia, ktorí prešli touto skúsenosťou a majú možnosť načerpať veľmi veľa z toho, akými skúsenosťami ste prešli vy. Peti, veľmi pekne ďakujem za tieto slova, ale ja sa úplne nevnímam tak, že som niečo vytvorila, lebo ja to tak vnímam, že ono sa to všetko samé vytvorilo. Že nejakým spôsobom cezo mňa, lebo ja som vôbec neišla s takým zámerom, že idem niečo také vytvoriť. Ja som bola rada, že dýcham, že vlastne do školy, do práce, okolo, že to vôbec nebol môj zámer. Že ja si myslím, že to ten vesmír nejako tak zariadil, že cezo mňa sa to začalo nejakým spôsobom diať. Aj veľakrát, keď to musím povedať, som chcela vystúpiť z toho vlaku, mňa to tam vždy nejakým spôsobom hodilo. Že ono to vlastne začalo, dá sa povedať, ešte na vysokej. To som vlastne študovala verejnú politiku, verejnú správu a už tam sa vlastne, vtedy sa to stalo s bratom a tam sme boli taká komunita spolužiakov, ja si ešte Ivan Matula, Ľubka Marková a oni vtedy sme boli takí na ľudia, ideme meniť systém a vtedy to bol taký ten bod, že kedy to tak začalo, tak sme začali petície a neviem čo a mne tak napadlo, tak spravím nejaké malé občianske združenie, cez toto budeme realizovať. Som založila pomocnú ruku nádeje a to bolo také, že dobre, potom zase prišli nejaké iní ľudia a zase sme nejaké iné kroky podnikli, ale mňa by v živote nenapadlo, že tu idem nejakú komunitu rodín s pacientami, ako to nebol vôbec prvotný zámer. Môj prvotný zámer bol vlastne zmedializovať
tým, čo si prechádzame, že vlastne aká problematika tu na Slovensku je, keď veľa ľudí to vidí. No a potom vlastne to bolo, že dobre, tak keď sa tu nájdu nejaké tie rodiny, budú potrebovať pomoc, tak tie moje všetky nazbierané informácie im veľmi rada pomôže, mohli aj k nám prísť. Tak najprv jedna rodinka, druhá rodinka a vždy mi niekto prišiel do života, napríklad aj pán Miloš Svoboda, ktorý sa zaoberá touto problematikou v Čechách a oni ma vždy tak nejako pošupli a teraz sprav charitatívnu vernisáž, kde budeme pozývať politikov. A tak sme spravili putovnú charitatívnu vernisáž a ono to takto kročík za kročikom išlo a ja som sa ani nenazdala zrazu. To bolo vlastne, taký, že ozaj toto boli také začiatky, že človek skúša, ale ja som vlastne tým, že som stále hľadala, bádala, že čo by mohlo pomôcť môjmu bratovi, že nebol tu teraz ten ozaj, že prvotný zámer, že idem teda v nejakej veľkej komunite pomáhať. Ja som hľadala odborníkov v zahraničí, ja som sa dostala na kongres do Grácu. A tam teda som povedala, že mám brata a teda, že máme také malé občianske združenie a oni ma tam vtedy vyzvali na pódiu, že aby som povedala o problematike na Slovensku. A teraz ja v nemčine roztrasená, čo vám hrabe, že úplne som bola z toho mimo, ale vyšla som z tej komfortnej zóny a tam vlastne ma zaregistrovali aj predsedovia Národných inštitútov Delekome, teda v Rakúsku, v Nemecku a že by bolo treba niečo takéto na Slovensku vybudovať. Ja sama by som sa do toho vôbec nikdy nevrhla, ale tým, že som mala vlastne podporu zo zahraničia, bol tu pán Miloš Svoboda z Čech, teda Armin Netwing z Nemecka, pán doktor Gerald Pichler z Rakúska, že som tam cítila ich podporu, tak som si povedala, že OK, tak môžeme niečo skúsiť, ale bez nich zase prišli ku mne nejakí ľudia, ktorí ma tam dotlačili. Tak sme si povedali, že dobre, založíme Národný inštitút v Delejkomi, kde budú tie nazbierané informácie, všetky zo zahraničia, dostupné aj rodinám na Slovensku. A potom som si povedala, vytvorím nejaké také uzavreté skupiny, kde budú len rodinky s pacientami v Delejkome, kde si môžeme navzájom pomáhať. Najprv sme boli 5, potom 10 a ono to tak začalo nejako vlastne tým, že sa vytvorila nejaká tá stránka a stále má nejaké nové rodiny, že už som ani nestihala odpisovať, oslovovali a niektoré som teda pridávala do týchto uzavretých skupín, sa z toho nádherná komunita vyskladala. Ako ja mám zimomriavky, že vlastne mne bolo uľahčené aj v tom, že mne predtým každá tá jedna rodina osobne oslovovala s nejakou pomocou a takto, že keď vidím, ako sa tam tie rodiny navzájom podporujú, že sme na jednej lodi a že každý pacient je iný. To, čo jednému zaberie, druhému nemusí, ale že sa tak vlastne a ja sa úplne, že teším, jak to ten vesmír nie je. Že vyskladal túto komunitu ľudí, ktorá že navzájom sa podporuje, drží. Aj včera, to som ti tiež spomínala, že taká nádherná správa, ktorá nás všetkých úplne, že tiež tak potešila, že teraz je vlastne pred 5 si momriavke už teraz, lebo viem, čo ideš hovoriť. Že pred 5 týždňami ma jedna pani oslovila, mladá žena, ktorá má 2 malé deti a jej manžel, tuším okolo 30, že je teda v Delejkome, doktori mu nedávali žiadnu nádej, tak sme teda ako skupinka jej dávali takú nádej, že dá sa to zvládnuť, že ten začiatok je najťažší a teda už sme aj vnímali, že keď nám tie jednotlivé kroky hovorila, že je ešte tracheostomá, sám si vyťahol tracheu a také veci, že on vníma to okolie, že sme sa jej snažili vlastne dať tú nádej, ale ja si myslím, že tam bola aj veľká taká motivácia toho pacienta, že tá manželka za ním chodila s tými deťmi, lebo tí pacienti to vnímajú a že on mal silnú motiváciu sa z tohoto stavu dostať a včera večer nám napísala do správy, že vlastne jej manžel sa dostal z tohto stavu a že už vlastne není ani v Delejkome, že už sa chce posadiť, že vlastne tie diagnózy tých lekárov na začiatku, že už sa nič nedá robiť, úplne odpíšu tú rodinu, že ani nemá silu vlastne ďalej bojovať, ale ak sa dostala do našej komunity vlastne, že sme jej dali tú nejakú nádej a že aj tú vieru, lebo tá viera je veľmi dôležitá, ja si myslím, že v každom smere. A nám oznámila včera, že on to dal, že to sú také pocity, že tie zázraky sa dejú a to by som aj tým všetkým našim lekárom, akože pri všetkej úcte vďake za to, čo robia, že neberte nádej týmto rodinám, že to je jediné, čo majú oni v tej situácii a teraz im tú poslednú štipku, že ktorú majú, že vlastne to je jediné nádej a viera, že sa to dá
posunúť pozitívnym smerom. Aj keď sa teraz ten pacient hneď nepostaví na nohy, hej, ale už napríklad len u brata, u nás je to 19 rokov, že tým, že mu nedávali žiadne nádej, ale po 19 rokoch, že dobre, trvalo to dlho, hej, ale môj brat sa dokáže sám najesť, dokáže prejaviť emócie, že to je, že a je tam stále nejaká tá nádej, že to dá, lebo napríklad v Poľsku sa po 19 rokoch prebral pacient z bielej kómy, že tu nemôžu teraz hádzať všetkých tých pacientov do jedného mecha, že takto to je a hotovo. Každý ten jeden pacient má inú časť mozgu poškodenú, každý má iné možnosti, každý má iné stimulácie, že to je vážne tak individuálne a že nebrať im vážne tú poslednú štipku, čo majú do tej síly, vlastne to je tá nádej. Ono, možno, že vieš, ja som veľakrát zavnímala aj to, že lekár so svojimi skúsenosťami, ktorými prejde v tom svojom povolaní, tak vie, že je tu toto, tie rizika a tie najhoršie scenáre, ale iba by možno stačilo podať to v štýle, že najhoršie, čo sa môže stať, je, že to bude takto a takto. Presne. Čo sa bude diať, uvidíme. Záleží to od pacienta, záleží to od toho priestoru, ktorý sa vytvorí a ako to dokáže vlastne uchopiť aj ten samý pacient a teda ten sám pacient. A my sme sa rozprávali pred týmto rozhovorom presne o tom vlastne prípade, z ktorého máme teda obidve zimomriavky tejto rodiny, že ja tam akože môžem sa mýliť, nebijem sa za svoju pravdu, ale ja vnímam, že ako náhle prechádzame nejakou strašidelnou situáciou a naša myseľ nám vytvára ten najhorší možný scenár vždy. Alebo my ešte ani nie sme v tej situácii a naša myseľ už proste produkuje tú najhoršiu možnú scenériu a už niekedy sa stane, že prídeme do tej situácie a vlastne v nej už to nie je také strašné. Že tam už sa nastavíme na to, že dobre, som tu, tak to prejdem. Hej? A že veľmi dôležité pre mňa je nastaviť sa do prijatia. Že je to takto, lebo prešla som teraz zrovna nedávno takou zdravotnou skúsenosťou, kde som sa presne, najprv som si povedala, že túto mám hranicu, takto to nechcem, s odstupom času som sa dala do tej kvázi pokory a pokorila som sama svoje presvedčenia a ako náhle som to spravila, tak vlastne ono sa to zázračne vyriešilo. A že ja vnímam veľmi toto, že keď sa nastavíme na to prijatie, že dobre, príjmam, že je to takto, príjmam, že to prišlo pre niečo a začnem sa pýtať, že čo mi to chce povedať, kam ma to chce posunúť. A nezostávame v tých otázkach ani krčovito. Iba to tak ako keby vyšleme do toho priestoru, že vtedy otvoríme možno aj priestor tých zázrakov, ktorým dovolíme sa udiať. A že ja myslím, že aj táto mladá žena, ktorá ešte mala tie 2 deti, podľa mňa niekde v hĺbke musela mať ten obrovský strach, samozrejme, na povrchu, ale niekde musela mať takéto prijatie, že dobre, je to teda takto a vlastne tým, cez to prijatie a cez ten súcit a cez to, že sa rozhodla, že to nevzdá, tak nechala tomu vlastne svojmu manželovi, partnerovi ten priestor, kde mu dovolila sa znova spojiť so sebou. Hej? Že pre mňa to tak obrovská téma a je to pre mňa... A ja by som povedala, že je to čarovné, ale keď si preskúmame to, že všetko je vibrácia, že všetko je energia vlastne okolo nás, tak v podstate sa to dá vedecky už dnes aj dokázať. Že nie je to iba nejaké vymyslené niečo, že práve tú myseľ tam v tom treba ako keby upokojiť a počúvať ten vnútorný náš hlas, to naše silné spojenie a cez to aj vlastne elektromagnetické vyžarovanie, lebo toto už máme dokázané veci, sa dokážu diať zázraky. Teraz je, že veľmi dôležitý bod v tom celom vlastne uchopila alebo povedala, čo je veľmi dôležité, aby to ten človek ďalej zvládal, je to prijatie, tej danej situácii. Takto, že keď sa takéto niečo udeje, samozrejme zo strany rodiny je to prijatie a potom, čo sa týka tých pacientov,
že či tam majú nejakú tú motiváciu ďalej bojovať tuto napríklad, že keď sú obklopení títo pacienti láskou, bezpodmienečnou láskou, cítia tam, že napríklad náš brat mal mňa, mamu, otca, že cítil tú našu prítomnosť, lebo ono je to normálne dokázané, že títo pacienti napredujú v tom domácom prostredí pri svojich najbližších. Samozrejme, oni vedia vycítiť aj tú našu energiu, že vlastne, že to je, že keď sme my nejako zle nastavení, tak, alebo tak, že zlej nálade, tak oni to vycítia a potom aj sa to odzrkadľuje na ich zdravotnom stave. A toto prijatie, že keď my ideme do toho prijatia, ako mne to veľmi dlho trvalo, hej, že vlastne prijať tú danú situáciu, to bolo akože príjmi teraz, že niekomu tu, že vlastne... No to je hlboká vnútorná práca. To je, ale to v je... tých začiatkoch tam je to, keď dá niekto nádej týmto rodinám, tak oni sa tak nadstavia, že áno, je tu tá nádej, že sa dá táto situácia nejako zvládnuť, že človek si sa postupom, na začiatku je to najťažšie, potom postupne, že už je to také jednoduchšie, lebo už sme to na určitej úrovni teda prijali, je to tak. A že dáme do toho môj názor je, že ozaj prijať to, dať do toho všetko, čo je v našich silách a potom zbytok nechať na ten vesmír a oni sa tie veci začnú diať a k tomu prijatiu. Ako, že mne veľmi zarezonovali slova môjho učiteľa, pána doktora Rešátko, ktorý ma vlastne učil čínsku medicínu a on stále tam rozprával o prijatí, precítení tej situácii, že je to tak jednoducho, no a mne to stále nedocvakávalo, jak človek môže niečo také zlé prijať, to bolo z môjho ponímania, ale keď z druhej strany potom postupom času som to brala ako veľkú školu, ktorá ma zmenila. No a to prijatie, si myslím, že tam tí lekári vlastne kebyže zabraňovali tomu prijaťu a je to o tej sile, tej osobnosti, že nakoľko si stojí za tým svojím, že áno, mám to takto, verím, že sa to posunie dole, že tam si musí aj ten človek tak nejako ustať ten svoj priestor a nejako odfiltrovať tie myšlienky alebo tie názory toho okolia. Áno. Vlastne táto relácia sa volá Keep Your Vibe. A ja som chcela povedať, že presne o tom toto je vlastne úplne, že celkovo v živote, že nakoľko si dokážeme ustať sami seba. Nech nám príde čokoľvek do života a iba sledovať, že áno, tuto mi to naráža na moje zranenie a teraz niekto príde a pomenuje mi to moje zranenie a my máme tendenciu sa na ňo veľmi nahnevať. Že nám tam, ako niekto nám to povie tak vzlom, ale v skutočnosti, a Buddha to myslím povedal, že keď vám niekto dáva dar a vy ho odmietnete, tak komu ostane ten dar? Že ostane vlastne jemu, hej? Takže keď mi niekto niečo vzlom hovorí, alebo teda má nejako odpisuje, alebo ja neviem, ako by som to nazvala, nepríjma a iba sa chce vo mne rýpať, ale teraz ja si v tom bode ustojím samu seba a viem, že ja to takto nemám. Tak to vlastne ostáva tomu človeku a vlastne iba sa zvedomí, že je to filter toho človeka a nepatrí to mne a nemusím preberať za to zodpovednosť. Keď ju za to nepríjmem, som vlastne pripravená nezatvoriť to srdce, ísť s otvoreným srdcom, lebo otvoriť srdce znamená otvoriť sa obrovskej zraniteľnosti, čo vaša trauma otvorila obrovsky. Ste boli vlastne donútení otvoriť si srdcia, otvoriť si pokoru, otvoriť si súcit a proste teraz nenazvem to, že bojovať, ale vnímať tie názory tých lekárov a na druhej strane už sa mi tlačia slzy, lebo úplne až vnímam tie pocity, ktoré vo vás vlastne mohli byť, že na druhej strane si ustať to, že verím tomu, mám tam nádej, že bude to nejako, neviem, ako to teraz bude, ale spravím maximum a podľa mňa toto je to nastavenie, ktoré nás dostáva do toho, že presne ako ty si povedal, že ja som to nebola, ale bola si to ty. Pretože ty si tam udržala ten priestor tomu všetkému a vlastne na základe tvojho vyžarovania ti prišli potom tie podporné osobnosti do života a vlastne vytvorila si obrovskú vec, Myši, a ja už plačem. Nie. No ja to neberiem ako veľkú vec, hej, ale čo je na tom celom zaujímavé, že tí ľudia vždy prišli do môjho priestoru, keď ja som bola v takej pohode. Väčšinou sa to udialo, že keď som išla napríklad na dovolenku na Myanmar, to bolo také najsilnejšie.
A ja som tam bola vlastne prepojená s tou prírodou, sama so sebou, že som bola ja vlastne na nejakej, ja to nazvem vibráciu, nech si to každý pomenuje ako chce, že ja som bola v takej harmonii nejakej a vtedy sa začali, že som prišla domov na Slovensku a vtedy sa vždy začali diať nejaké, prišiel ten, že sa to same dialo, že ono to dosť záleží aj od toho nášho nastavenia, to čo vlastne vyžarujeme, to si priťahujeme. A že keď som bola teda v takom tom prepojení viacej sama so sebou a v takom flow, bez tlaku, tak tie veci sa diali. Ale keď som bola následne v nejakom strese, teda bolo veľa povinností, odpojená sama od seba, tak to išlo tak ťažšie, lebo keď som išla cez tú hlavu takto a takto by som to chcela, tak sa nič nedialo, hej, že práve, že ešte viacej prekážok tam a vtedy by tam niečo tak docvakávalo, že tie energie na určitej úrovni fungujú, či chceme alebo nechceme a že ono to všetko záleží od toho, ako sme my nastavení a že keď my sa dobre cítime, tak nepotrebujeme ani mať nejaké vysoké ciele alebo niečo, že takto a takto to idem robiť, že tie veci sa dejú same. A to bolo, že keď ja som sa dostávala do týchto takých príjemných, väčšinou som si to predtým s tými dovolenkami, že som vycestovala z tohto priestoru, že som sa dostala na určitú vibráciu, tak vtedy sa mi diali tie veci, ja by som to nazvala také pohľadenie duše, alebo taká tá cesta duše, ale keď ideme cez tú hlavu, to je viac menej to ego, toto by som chcela tamto a tie veci sú náročné, ťažké, tak to není moja cesta, je to ozaj to, že nie je to cesta tej duše, ale je to tá cesta tej hlavy alebo toho ega, alebo tiež, že ja to tam... Áno, že tá myseľ nám to tam vytvára a niekedy, keď sme v tom svojom vlastne štandardnom prostredí, kde sme a tam na nás idú tie rôzne tlaky a áno, my aj keď si ideme to najlepšie, čo vieme, že niekedy fakt potrebujeme si dovoliť ten priestor na výdych. A presne to je to, čo vlastne si popísala, že si odišla niekde, kde sa ti to uvoľnilo a vtedy sa to posunulo. Ja toto veľmi vnímam aj v mojom životnom príbehu, že som v nejakom nastavení a teraz mám, že toto by som chcela, ale kým ako keby to držím, že chcem mať kontrolu nad tým tokom života, to nazvem, že mne to vtedy úplne to odo mňa odskakuje. A nedejú sa tie veci, ktoré si prajem a sú dobré a mám dobrý zámer. Ale keď povolím tú kontrolu a poviem si, že dobre, budem sa sústrediť na to, ako sa napríklad teraz cítim a že cítim, že chcem spraviť teraz tento krok. Hoci, vieš, zo spoločnosti je dané, že mala by si toto, ale ako náhle to vypnem, tie očakávania ako keby ostatných a všetkých a navnímam sa na tie svoje, že presne vtedy otvorím priestor a ono vtedy sa to udeje same. Že kým tam mám ten tlak a že sa aj stresujem vnútri, tak mňa to ako keby nepustí do toho, čo túžim zažiť a pritom je to so s dobrým zámerom, hej? A vlastne som ti hovorila o tom, že včera som bola v lese a mala som tam ten zážitok, tak to poviem tu. Nečakala som teda, že keď prídem do lesa, že bude zamrznutá zem a teda ona bola a ako som kráčala, tak tie moje kroky boli také veľmi strnulé, až som si to začala po chvíľke uvedomovať, že vlastne veď idem a bojím sa, že sa šmyknem. Hej, a ja to hneď nadpájam na to, že ako sa správam v živote a prišla mi tam veta, ktorú som ako dieťa počula často, že pozeraj sa pod nohy. A mne v tom hneď z druhej strany prišlo, že ale veď keď sa odovzdáš dôvere v život, tak môžeš kráčať so zatvorenými očami a môžeš ísť po tej zľadovateľej ploche vlastne úplne bez strnulosti, že iba sa odovzdáš tomu, že áno, som tu a budeš to vnímať ako keby presne tým 6. zmyslom. A fakt moja chôdza sa vtedy úplne uvoľnila, že po tom ľade som si kráčala tak bez toho strachu, že teraz spadnem alebo sa stane niečo zlé. A pre mňa sú to veľmi magické okamihy a ja vždy, keď idem do lesa, tak vždy mi tam niečo takéto príde, vieš, a že si to úplne užijem a potom som pripravená sa vrátiť do mesta medzi všetkých svojich ľudí do toho vlastne svojho štandardného priestoru. Ale
hovorí sa aj, že príroda je tá najsilnejšia ladička. Je, ako príroda je veľmi silná, ale som nadviazala na tú dôveru vesmíru, že to ma vlastne táto celá situácia aj naučila a potom aj rôzne iné veci, ktoré som zažila, že tá dôvera vesmíru, že my si môžeme dovoliť dôverovať tomu vesmíru, že tie veci sa naozaj dejú pre nás, že je to ťažko vysvetliteľné, ale keď si to človek párkrát zažije, tak to začne chápať, že ozaj nechať niekedy veci plynúť a ono sa vyskladá presne to najvhodnejšie pre nás, čo si máme zažiť, čo má prísť. Lebo ja by som to tak vnímala, že kebyže máme také dve cesty na výber, tá cesta duše, že to je taká v ľahkosti, necháš veci plynúť a tie veci sa naozaj skladajú, alebo ideme cez to ego, že vlastne cez tú myseľ a cez to, čo nám tá spoločnosť, jak nám to tu tak vyskladala. V takom tom krči. Hej, a vtedy vlastne to ide všetko tak ťažko, sa čudujeme, prečo nám to nejde a ja by som chcela, veď ja som taká cieľavedomá, hento, tamto, ale sa mi viackrát potvrdilo, že ozaj tie veci nechať plynúť, sa naladiť sám na seba, aj keď ti niekedy poviem, že naladiť sa sám na seba pre veľa ľudí to nechápu, že čo, jak sa mám naladiť, ale mne veľmi pomohla tá príroda, čo si spomenula, že tam sa tak stíšiť a cítiť, alebo nacítiť sa, že čo vlastne cítim, že nejako taká sebaanalýza, alebo jak by som to nazvala. Sebareflexia. Áno, a presne a pýtať sa, lebo my máme tendenciu, keď posúdi naša myseľ niečo, ako že toto je zlé, že to zaradíme do tejto škatulky, tak my máme tendenciu sa prestať cítiť. Toto nechcem predsa cítiť, toto mi robí zle, toto mi ubližuje, ale ja hovorím stále, že ale za tou bolesťou sú naše najväčšie dary ukryté a že keď si to dovolíme, ako nie je to príjemné. Nikdy tá cesta toho vnútorného znovu prepojenia sa so sebou a cítenia toho tela, nie je to príjemné. Často nám odídu nejakí ľudia zo života, ale v konečnom dôsledku je to pre nás v tom momente bolestné, ale v konečnom dôsledku, keď vlastne prejdeme ďalší kus cesty a doskladajú sa nám tam ako keby tie puzzle skladačky do toho, tak často si povieme, že aha, veď vlastne ono to môže byť aj oslobodzujúce, že niekto si vybral inú cestu a že nie je viac súčasťou tej mojej. Hej, že a niekedy my cítime, že chceme niekoho prepustiť z tej našej cesty a môžeme to spraviť úplne láskavo a proste, že dá sa to vždy ako keby v tej harmonii, že nemusíme hrať tie ego hry a iba jednoducho povedať, že toto so mnou nerezonuje a už mi to nedáva zmysel a nefunguje to pre mňa, čo keby sme to vyskúšali inak, alebo si dajme pauzu a je to vlastne úplne toto je princíp aj toho odísť na dovolenku. Vieš, že vlastne opustíš tie svoje zabehnuté kolaje, dovolíš si ten nádych, výdych, znovu sa spojíš so sebou a skúšaš, že ako by sa to dalo inak a hľadaš tú cestu. Len je to veľmi, podľa mňa veľa aj o tom chcení, že veľa ľuďom sa nechce hľadať tie cesty, tak to radšej zavrú, odstrihnú alebo je to pre nich až príliš zraňujúce a nie sú pripravení ako keby ísť práve teraz tú cestu. Takže ja chápem všetkých ako keby a prijímam to, že áno, každý si nesie to svoje, čo si sem prišiel riešiť a každý má to uchopenie tej svojej cesty v danom momente nejaké a každý vlastne, že všetko sa deje úplne v ten správny čas, na tom správnom mieste, že neexistuje pre mňa, že toto sa nemalo stať. A to teda môžem povedať, že som prešla rôznymi životnými skúsenosťami cez smrť partnera napríklad, ktorý teda bolo to zamotané a neboli sme úplne, že partneri, bol to, teda je to otec z môjho prvého dieťaťa a bola to extrémna cesta, ale ja som za tú cestu neskutočne vďačná, lebo ja som sa na tom znovu spojila so sebou. Mne to otvorilo, ja aj stále, aj teraz, keď riešim nejakú situáciu, tak ja ho vnímam, čo priniesol do môjho života a je to pre mňa dar. Hej, ale nedá sa povedať, že smrť blízkeho človeka je dar, ako keby. A hlavne nie, keď sme v tom, že je to zdrvujúce, je to devastujúce, je to proste
dostaneme sa do momentu, kedy musíme nechať zomrieť istú časť svojho ega, dá sa povedať. A ísť ďalej. Hej, že ale my nemusíme umrieť s tým človekom. Hej. My cez tú tam nastupuje pre mňa tá pokora a proste ten aj súcit samej so sebou a možno sa pýtame na začiatku, že prečo sa to stalo mne a prečo a bojujeme s tým cez tú prečo otázku, ale príde deň, kedy dospejeme do momentu a povieme si, že OK, bol to dar. Veď mi to prinieslo také obrovské ponorenie sa do seba a uchopenie tej hĺbky a ja to vnímam ako tú ženskú energiu, lebo veľmi veľa sa hovorí teraz v spoločnosti o tom, že žijeme v mužskej spoločnosti a stále sme tlačení do výkonu. Ja som šťastná teda, že tu mám ženu a že môžeme otvoriť trošku aj túto tému cez to. Zrovna teraz moja priateľka jedna zdieľala takú ženu, ktorá si prestala vytrhávať vlastne obočie a mala trošku zarastené aj fúziky a tá žena ako bola pre mňa obdivuhodná v tom, že ona sa rozhodla, že ona už to nechce robiť pre seba, lebo že ona tam cítila ten tlak tej spoločnosti. Že je tu nejaká norma a je tam dané, že takto by mala žena vyzerať a zároveň tam povedala úžasnú vec v tom, že väčšinou dostáva hodnotenia od mužov. A že jej hodnotenia sú, že prečo takto vyzerá. Hej, to je jedna. A ja si tie hodnotenia nepýtam. A druhá je, že vyzeráš úžasne, ale ja si tie hodnotenia nepýtam. Vieš, že toto tam vo mne tak zarezonovalo, že vlastne ona si vybrala nejakú svoju cestu, zarebelovala, dá sa povedať. A rozprávala o tom s takým krásnym kľudom, že ja to mám proste takto. A ja nikomu nehovorím, že to takto má robiť. Že keď si žena a máš iné potreby, rob to tak, ako to potrebuješ. A toto je pre mňa konečne tá vibrácia, kde už ten feminizmus bol podľa mňa taký prvopočiatočný, bol taký, že poďme bojovať, lebo my sme ženy, vieš, že poďme si tu uzurpovať svoje miesto v tomto mužskom svete, ale tá skutočná ako keby ženská podstata, ja ju vnímam, že to je tá naša matka zem, že to je tá materská energia, že ten vesmír je ako keby taký ten otec, tá otcovská a že tá matka zem nám ukazuje, že ona sa vie aj nahnevať, že vie vybuchnúť aj sopka, že vie prísť aj búrka, ale znova vyjde slnko. Vieš, že vnímam tam tie ako keby prepojenia, že ako je vonku, tak je u nás vnútri a máme veľkú tendenciu ako keby bojovať niekedy s tým, čo sa v priestore deje, ale tam tá zem je vlastne ako keby všepríjmajúca. Že ona prijíma všetko, čo tu robíme do nejakého momentu, sa dá povedať, vždy. A že funguje to tak aj vlastne medzi rodičmi a deťmi, že mňa to naučili moje deti, že tiež som vždy úplne neovládla ako keby svoje emócie, ale potom vyšlo slnko a ja som sa im ospravedlnila teda, že som to ja nezvládla, že tak to nie je OK a funguje nám to. A nefungujeme štandardným štýlom tiež, ako má spoločnosť zadefinované, že by mala napríklad rodina fungovať. Ale ja som ani nemala vlastne tým, že som zažila nejakú časť svojho životného príbehu. Ja už som nemala ani šancu fungovať normálnym spôsobom. A že tiež ma to v istých momentoch dalo až do depresívnych stavov a prešla som si proste obrovskú ťažobu, ale ja som si to vyberala. To je dôležité pre mňa, že áno, v tých nastaveniach bola to príležitosť naučiť sa pracovať so svojou energiou. Bolo to tak. A bolo to o tom uchopiť seba. Pretože dovtedy som sa súdila z toho, čo ku mne išlo zo spoločnosti a zvonku a nevidela som svoju skutočnú ľudskú sebahodnotu. A preto vlastne v tomto nastavení si dovolím ako keby povedať niektoré veci nahlas, pretože viem, že som ich zažila a že to, čo zažijeme, to už nám nikto nezoberie, tú skúsenosť. Pretože sme to prešli cez svoje telo. Uchopili sme to a tým pádom
podľa mňa je dôležité, aby nás bolo počuť. Lebo toto sme si rozprávali obidve, že sú to pre nás obrovské výzvy byť počuté. A podľa mňa to ide aj tak historicky, že tie ženy boli, že ty budeš tu ticho, ja nosím domov peniaze, ja som muž, ty budeš šúchať nohami, starať sa o deti, rodiť mi deti, áno. A budeš sa starať o všetko, čo proste máš, ako keby. A že pre mňa v tom celom, ako keby, čo sa tu deje, je ako keby aj tá ženská sila teraz na vzostupe. A že ono je to fakt to, že musí tam prísť k otvoreniu toho súcitu, pokory. Lebo bez toho my tú ženskú silu necítime. My ideme do toho výkonu, ako keby. A ja nehovorím, že to je zlé alebo dobré, ale ako ja tam vnímam veľmi toto. Nemusí so mnou nikto súhlasiť. No k tomuto súcitu, to by som na teba nadviazala, lebo vlastne, ako sa hovorí, že nič sa nedieje náhodou, všetko sa deje pre naše najlepšie dobro. A že vlastne z tohoto všetkého, čo sme sa najviac naučili, a každá tá jedna rodina, čo sa naučila, bola vlastne tá pokora, ísť do pokory. Ako mňa to dalo celá táto situácia do takej pokory, že to si nevie nikto predstaviť. Do takého súcitu aj s ostatnými a bezpodmienečná láska, to prijatie. Že každého jedného, že nikto nie je viac, nikto nie je menej, všetci sme na jednej línii. A že to je taká najväčšia to učenie všetkých týchto rodín, ísť do tej pokory, súcit a bezpodmienečná láska. A ja si myslím, že kebyže sa ľudia dostali aspoň na mesiac do takejto rodiny alebo do takejto situácie, alebo sa obklopili so zdravotne handicapovanými, tak tam sa naučia, že naozaj, že či chcú alebo nechcú, bezpodmienečnej láske, prijatiu a pokore. Áno, a toto bezpodmienečná láska je jedna z mojich tém, ktoré som vlastne otvárala a veľmi veľa ľudí po nej túži. Že úplne majú, že ja chcem bezpodmienečnú lásku. Tak medzi pacientov s zdravotným handicapom. Ono sa to aj vo vzťahoch. Každý si prajeme mať lásku bez podmienok. Ale už niekedy odmietame ako keby rešpektovať hranice druhého. A tam nám to je potom ukázané aj vo vzťahu muž-žena. A ja teda vnímam také tie tri, ja tomu hovorím svätá rodina, že každý si v sebe nesieme vnútorného muža, vnútornú ženu a vnútorné dieťa. A hovoria o tom aj teda niektorí psychológovia. A že ten muž je ako keby taký ten, ktorý má niesť tie láskavé hranice v ideálnom prípade a tá žena je tá vyživujúca nežná energia a to dieťa tam potom je s nimi takéto šťastné a vlastne môže sa tam rozvíjať. Ten otec ho podporuje v jeho zámeroch a vlastne hovorí tomu vnútornému dieťaťu, že nech si dáš akýkoľvek zámer, tak ja ťa podporím a ja viem, že keď ten zámer máš, tak máš všetko na to, aby si ho dosiahla. Hej? Ale vlastne toto v spoločnosti ako keby nedostávame. Že aj môj príbeh je o tom, že moja rodina je rozbitá proste na cucky, ale ja to zároveň vnímam ako pozitívne, dá sa povedať. Pretože vnímam v tom, že áno, takto sa prebudza tá ženská sila. A nehovorím teraz, že poďme ju vystreliť a mužskú túto niekde udúpať. Nie, poďme ich dať do rovnováhy, aby tam ten muž a tá žena v tom priestore spolu komunikovali pekne, aby si prešli nejakou búrkou a dôležité je ale, že keď ten jeden stráda, tak ten druhý mu drží priestor a opačne. A že nechoďme spolu súperiť, už nebojujme, že už zložme správy. Mňa v jednom momente prestalo baviť bojovať v živote. Vieš, že ja som si povedala, že k čomu to vedie vôbec, aby som bojovala ja vnútorne nejako s tým, aj čo sa deje vonku a s tým životom. A toto podľa mňa presne tým prechádzajú všetci, ktorí prechádzajú akoukoľvek chorobou. Že nie je to iba o vzťahoch, našich basic vzťahoch muž-žena, ale je to pri pacientoch s bdelou komou, je to pri komkoľvek, kto prechádza rakovinou, akýmkoľvek ochorením, vlastne vyrovnať tie princípy v sebe, tie archetypy sa dá povedať. A hovorili, je proste pre mňa to sú veci, ktoré mne dali obrovský zmysel, obrovskú nádej mi vliali a fakt, ja by som povedala, že hľadajme tie spôsoby, ako sa pokoriť a neísť do boja. Alebo choďme do toho boja,
A my tam zistíme, že toto pre mňa funguje a toto pre mňa nefunguje. Akože nechcem súdiť ani to, že keď niekto vyskakuje do toho boja, lebo v tej chvíli to potrebuje na svoju záchranu nejakým spôsobom, aby si cez ten boj, aby vlastne, keď je zatlačený do nejakej role obete, aby vystúpil do toho, že už to takto nechcem, tak to potrebuje zakričať do sveta, je to prirodzené, hej. A je dôležité, aby proste sme sa naučili uchopiť tú svoju energiu a aby sme tam mali to keep your vibe. Hej, ako toto so mňou zarezonovalo, viackrát si spomenula, tá harmónia a vlastne rovnováha, akože či to je v mužsko-ženskej energii, lebo každý to máme v sebe, ale mne sa to odzrkadluje úplne, že v každom smere, že keď tam má človek tú rovnováhu, je nacítený na seba, vie, čo mu robí dobre, čo mu nerobí dobre, ale aj, že tá rovnováha medzi duchovnou hmotou, že úplne, že taký, jak môj oco hovorí, taký zdravý sedliacký rozum. Áno, to že úplne, že ono to je všetko tak ľahko uchopiteľné, že stačí iba pozorovať, načúvať. Áno, a že poďme telo, mysel, duša v rovnováhe. A podľa mňa takto nám je dobre. Hej, že vlastne keď sa nastavíme na toto, ako nie je ľahké to udržiavať, a hlavne pre mňa, aj teda pre x ľudí, ktorí sú okolo mňa, nebolo jednoduché znova začať cítiť to telo. Čo mi hovorí a počúvať ten hlas intuície, pretože on tam je. A my ho nechceme niekedy počúvať, lebo on nám hovorí, že teraz nejdeš úplne dobre a my si to ideme ako keby ďalej a niekedy ideme úplne, že jasné, že veď takto to je a vlastne to okolie zareaguje, že ale ty si neviem aká agresívna, ale pritom pre mňa to je, že ale ja som ti z láskou iba zvedomila niečo a môj zámer vôbec nebol takýto, hej, ale okej, ak to takto máš, tak si to prejdi po svojom, že nemám ako keby potrebu tam ísť fakt do toho boja. Ja si vždy vravím, že ja si otváram, keď niekom nejakú tú agresiu alebo niečo otvorím, že vlastne som ho otvorila cez moje chovanie presne to, čo potreboval zažiť, ako to nejako. Áno, a my sme sa rozprávali vlastne aj o tom, že sme obidve hypersenzitívne a teda vnímame toho veľa a ja niekedy vnímam, že iba vojdem do nejakej miestnosti, kde je viac ľudí a že už cítim také, že nenávistné veci. A akože deje sa mi to čím ďalej tým menej, čo si myslím, že teda je super a hovorím si, že OK, tak možno som na dobrej ceste teda. A nechcem súdiť tú cestu, že či je dobrá alebo zlá, som na ceste. Ale je to príjemné. V každom prípade, že keď už otváram a prichádzajú mi do života tí ľudia, ktorí vedia povedať, že OK, že máme to každý inak, ale že aké to je super, že sa vieme takto porozprávať, vieš, že bez boja a bez toho, že nepotrebujeme proste tasiť zbrane a teraz ísť na to zlé, alebo aj keď niekto niečo chce, napríklad aj mňa veľmi teda moje deti vychovali, sa dá povedať, lebo ma naučili, že ja som chcela ísť niekedy takým tým starým systémom, že tak ja som tu matka a bude to takto, hej, že striktne. A oni mi ukázali, že no, ale nie, nebude. My budeme s tebou bojovať, lebo my to tak necítime. A ja som bola aj cez nich vlastne donútená otvoriť nejaký súcit a ísť do pokory a vlastne dovoliť si načúvať iným. A pýtať sa, že ako to máš, ako to chceš. Ako chceš ísť teraz ďalej a tam potom ako rodič určiť, že dobre, som toho schopná, môžeme, nie, je to nebezpečné, toto nie. Vieš, že a zároveň ako keby môj mladší syn bol špecialista na to, že on je taký veľmi športový a on skákal z výšok ako malinký, fakt, že malinký. My sme prišli na ihrisko tuto do parku a tam sú také šmiklavky a on z tých šmiklaviek skákal a proste raz tam bola taká staršia pani a ja som sa bála. Ale čítala som vtedy knihu Koncept kontinua a tam vlastne tá autorka, ona žila niekde s domorodými kmeňmi a pozorovala ten ich život a popisovala tom tie rozdiely medzi našim západným zmýšľaním a tými domorodcami a pre mňa tam zarezonovala jedna myšlienka, že my do tých detí vlastne očkujeme ako keby náš strach. A ja som si povedala, že ja to takto nechcem. A potom vlastne, keď sme boli na tom ihrisku, tak ten tým chcel skočiť a ja mu hovorím, že počuj tými, ale ja sa bojím.
že ja sa bojím, že si ublížiš. On že, ale ja sa nebojím a proste skočil. A pre mňa to bolo, že wow, že on vlastne si dokázal ustrážiť to svoje a že nebolo to extrémne nebezpečné. Hej, to by som zase nedovolila. To zase taká benevolentná matka nie som, ale že on v rámci tej hry to mal takto a on s tým bol OK. A to, že som s tým ja nebola OK, bol vlastne môj problém. Hej? Že aj tuto nájsť tú hranicu, že kde som s tým ja OK a kde už nie a vlastne tam to riadne označiť a povedať si, že už tuto nie a potom sme mali ešte jedny také momenty, čo to prezradím dnes, že jazdil na bicykli a máme tu kalnicu a tam sú proste také kopce a tiež tam sa vyplavili obrovské moje strachy o to, že čo sa stane, či sa nezraní a podobne a jeden moment bol, že už bol podvečer a už som začala mať, ja som ho nechávala teda, on si tam zjazdoval a už som začala mať nepríjemný pocit a on ale v tej dôvere, ako vedel vždy, že od malička som ho nechávala, že iba som mu povedala, že ale tu ja sa už bojím, tak to bol pre mňa veľmi zlomový moment, lebo ja som mu povedala, že ty mi, že vieš čo, ja už sa teraz bojím, mám nepríjemný pocit, že už by mohlo prísť k zraneniu, že už mám pocit, že si aj unavený. A on vtedy, že vieš čo, tak ja idem ešte raz a už pôjdeme domov. A dopadlo to fajn, teda, že ustal si aj tú poslednú svoju jazdu, ale nehrotil to, že, lebo on by ešte chcel, ale že keď vytvoríme vlastne dôveru, tak zase sa vraciame k tej dôvere a k tomu, že aké je dôležité byť v tej dôvere vlastne, tak si to dokázal ustať a potom tam nemusí vlastne prísť k tomu zraneniu, lebo vlastne ten náš systém sa potom nepotrebuje učiť cez tie zranenia, ako keby. Hej, no, ako to, že si otvorila viacej teraz otvorila som toho veľa. Hej, že od autenticity ženskej hranice, že teraz na ktorú nadviazať, akože čo sa týka tých hraníc, hej, že to je, že ja si myslím, že každá denná výzva každého z nás, že, ale teraz, že nájsť, kde je ten bod, že OK, potiaľ to ešte tolerujem, akceptujem a tuto je presne ten štandard, alebo tá hranica, že cez ktorú nejdem, že napríklad aj vo vzťahu, tak nadviažem na vzťahy, že hej, že sa snažím, skúšam, že teraz pracujem na sebe, ale je to určitý bod zlomu, že cez ktorý už nejdem, že stanoviť si a vlastne je to stanovovanie hraníc je za mňa taký ten prejav tej sebelásky, sebahodnoty, že vlastne ustáť si, že takto to mám a tam by som aj nadviazala hneď na tú autenticitu, že zostať a byť sama sebou, prijať sa taká, aká som, že hej, som aj agresívna, som aj taká, onaká a čo teraz, no čo sa to budem bičovať, že vlastne ono to jedno na druhé tak nadväzuje a vlastne u mňa to seba spoznávanie, dobre, ono to začalo ešte pred bratovou a to nehodou, ale toto to bolo také intenzívnejšie, že ťa to potom hádže každým smerom. No a vlastne tuto mi prišlo také dosť silné uvedomenie, že zostať taká, aká si, taká, že prijať sa. A to, či má niekto s tým problém alebo nie, to už si on musí poriešiť, ale tá autenticita je za mňa také, že najväčšie a zase, že počúvať sám seba, ako to mám, to nacítenie sám na seba, že to sú také hlavné. A počúvať to svoje telo, čo nám hovorí a ten hlas tej intuície a vlastne dať sa ako keby na tú cestu srdca, by som povedala, že fakt ísť cez to srdce a teda ženy ešte hlbšie a dovoliť si byť zraniteľná. Lebo to je podľa mňa najväčšia výzva, že my sa bojíme toho, že utrpíme zranenie, ale utrpíme ho tak či tak. Vždy potom v tom zranení ide iba o to, že ako to uchopíme. Ale proste život nám neustále bude prinášať situácie, ktoré nám prinesú aj nejaké zranenie. Ale my si nemusíme vyberať už potom, je v poriadku, je prísť do toho, odsmútiť to a povedať si, dobre, už ale nebudem ostávať ako keby zranený, ale dovolím si tam vytvoriť jazvu, zahojiť to vlastne tak, ako nám to ukazuje naše telo, hej, že nepotrebuje, ani to telo nechce mať proste zranenie otvorené a chodiť s ním, ale tiež ho robí všetko preto, aby nám ho zacelilo a že fungujú tam tie tak
toto je podľa mňa dôležité vlastne aj v tom emočnom nastavení, mentálnom a na tej ose telo, mysel, duch, to mať vyrovnané vlastne všetkých tých smerov. A čo sa týka toho zranenia, mne sa veľmi páči stoické myslenie, lebo oni veria, že keď príde nejaké zranenie alebo nejaká ťažká situácia, že nebrať to negatívne, ale vlastne ako takú výzvu alebo taký posun na našej ceste, že to je niečo vlastne dobré, čo sa nám aj deje, že je dobré, že sa nám niečo, nejaké to zranenie otvorilo, alebo že dotyčný teraz, alebo dotyčná v nás nejakú tú emóciu vyvolalo, že ono sa to zdá byť možno z nejakého uhlu pohľadu, že to je niečo negatívne, prečo, za čo. Kruté, áno. Hej, ale zase tí stoici, to je také moje filozofické zmýšľanie, odkiaľ ja čerpám, že vlastne to brať, že to je niečo super, že sa nám také niečo udialo, ono to vlastne vyformuje zase nejakú inú osobnosť z nás a že nás to vlastne posúva na našej ceste. A ešte čo sa mi na stoicizmu veľmi páči, že oni vlastne tak vedome vyzývajú ľudí, že aj keď sa nič zle nedeje, ale vychádzať z tej komfortnej zóny, napríklad cez ten pôst alebo cez otužovanie, že vlastne nejaké také horšie situácie pre naše telo, ako to vnímame, že vlastne že tí ľudia, ktorí sa takto vedome vystavujú, že vychádzajú z tej komfortnej zóny, tak oni sú menej náchylní alebo sú viacej odolní náročným situáciám v živote. Že vlastne ten náš organizmus, to je neuveriteľné, ako dokáže fungovať. No, takže to k tým náročným situáciám, že ono to nie je zlé, že sa nám dejú, že ono vlastne nás to tak nejako formuje a dáva nám silu a potom ako aj táto situácia cez brata, ako potom, ako som to vlastne zažila, to bol úplne, že extrém, človek je úplne na dne, ale už ma nerozhádžu hociaké také drobnosti, nad ktorými niekto lamentuje, ja neviem ako dlho, že vlastne ono to tak zocelilo tú osobnosť toho človeka, že som z istého uhlu pohľadu aj za to vďačná, hej, že znie to kruto, ale že to vytvorilo takého človeka, aký som. Ale áno, tá vďačnosť je pekná v tom celom. Vieš, že ono, ťažko sa hovorí niekedy, že som za to vďačná, ale v skutočnosti tá vďačnosť nám práve otvorí ten priestor aj na tie zázraky, aby sa diali. A že aj cez tú vďačnosť vieme pokoriť to ego a vlastne ísť do toho, že dobre, bola to výzva, museli sme to prejsť a sme niekde, kde napriek tomu, že tu tá situácia je stále, tak vieme žiť pekný život. Hej? Lebo toto som zavnímala ja veľmi teda silne u seba, že áno, prešla som tým, áno, môže ma x ľudí súdiť zvonku, môj život, že ho vediem nejakým spôsobom, pretože on má všetko upratané dokonale. No ja teda nemám, ale... Čo je dokonalé? Áno, presne, vieš, že potom... Áno, ja sa potom pýtam, že čo je dokonalosť, kto určuje normy, kto je tu ten... A zase sa vrátime k tej autenticite, že ja si to určujem. Pretože ako náhle sa dám pohltiť niekomu zvonku, tak už to nie som ja. Už sú to jeho myšlienky, jeho život a každý si žijeme ten svoj. Čiže keep your vibe, priatelia. Hej. OK. Myši, poď nám dať záverečné posolstvo, aké by si nechala aj pre ľudí, ktorí prechádzajú nejakou ťažkou situáciou, pre niekoho, kto sa možno stretne s bdelou komou, že to ešte nemá pre rodiny, ktoré majú pacientov v bdelej kome. Vlastne sme tu rozobrali tie témy úplne až do šírky, hĺbky, sa dá povedať, ale že poďme im dať taký záverečný odkaz, kde by si to tak zhrnula a kde by sme im dali všetko to, že dávam ti výzvu. Všetko tak uchopiť. Áno, práve ma napadlo, že vieš, že ako si hovorila o tom, že je super ísť aj do vlastne toho, že sa vyhľadujeme a ideme do zimy, tak teraz som ti dala ten priestor. Takže ja by som asi v prvom rade, čo ma tak napadlo, všetkým rodinám odkázala, že nech si nenechajú zobrať tú nádej, ktorú im lekári berú. Že to je asi také, že prvé, čo by som im, že nech dôverujú to svojej intuícii alebo tomu svojmu vnútornému pocitu, že sa to dá zvládnuť a že aj všetko, čo sa v našom živote deje, že sa deje vlastne aj pre naše najväčšie dobro. No, aj keď na začiatku je to vždy veľmi náročné, ale
ten osud alebo Boh nám nenaloží viacej, ako unesieme. Že dať, ako v prvom rade asi by bolo, že dať týmto rodinám nádej, že dá sa to zvládnuť. Aj keď to tak veľakrát nevyzerá a nevieme si ani predstaviť takúto nejakú situáciu, že by sme to zvládli, ale my sme vážne tak vystavaní fyzicky, psychicky, že to dokážeme. Ja si myslím, že každý jeden to dokáže, že má tú silu. Len tam treba tú vieru a to nastavenie, ten pohľad na to zmeniť. Áno, ďakujem ti veľmi pekne, Miška, že si dnes prišla odprezentovať vlastne túto tému a zdieľať s nami autenticky svoj život. Ďakujem ti, že si bola taká otvorená a verím, že vlastne to, čo tu odznelo, bude silnou motiváciou pre tých, ktorí to potrebujú a že to bude aj takouto pomocnou rukou pre všetkých, ktorí to potrebujú. Peti, ja tebe veľmi pekne ďakujem za toto pozvanie a celkovo som veľmi vďačná za to prepojenie s tebou, lebo to bolo úplne, že aj naše stretnutie veľmi zaujímavé. A silné, by som povedala. Že som veľmi vďačná, ďakujem. Ďakujem aj ja. Ahoj, Miši. Pa, pa. Ahojte.